the European Commission has finalized its decision to impose tariffs on Chinese-made EVs, which is something that Slovakia has voted against. How do you foresee the impact of those tariffs on the economies of EU member states? Slovensko odmietlo a hlasovalo proti návrhu Európskej komisie zaviesť dodatočné clá na elektroautá, pokiaľ ide o Čínu a ich dovoz do Európy. A pritom si ťažko, ako keby sme si uvedomovali, že Slovensko je krajina, ktorá vyrába najväčší počet aut na svete na hlavu a sú to hlavne autá strednej triedy a luxusné autá, ktoré sa často vyvážajú do Číny. Musíme na naše územie dostať nielen výrobu aut, ale musíme dostať aj výrobu napríklad batériek, ktoré sú dôležité pre elektrické autá, ktoré sa rozvíjajú. Preto tento projekt GoOcean je pre Slovensko neuveriteľne dôležitý. Viete, pani redaktorka, ja chápem, že pre čínske pomery je to malá investícia, ale pre Slovensko je to 1,4 miliardy eur. Je to 1300 nových pracovných miest. Sú to inovatívne procesy. It's the second largest investment ever, right? Áno, je to presne, ako vy hovoríte, je to druhá najväčšia investícia, pokiaľ ide o Slovensko. Preto ja to vítam. Samozrejme, že nie sú mnohí v Európe nadšení, že Čína prenáša výrobu týchto batériek na Slovensku. Ale to bude dobré pre Slovensko a bude to dobré pre celú Európsku úniu. A dodám, ja som navštívil včera fabriku GoOceanu a musím povedať, že presne ako vyzerá GoOcean, vyzerá celá Čína. Moderná, inovatívna krajina alebo firma, ktorá prináša nové nápady. Preto bola by obrovská chyba, keby Slovensko možnosť mať takéhoto partnera na svojom území nevyužilo.